Keď sme sa pred pár mesiacmi rozhodli zorganizovať túto konferenciu, sme nevedeli, čo od nej môžeme čakať. Ja som veľmi rád, že všetko prebehlo hladko a že sme mali hlavne podporu aj zo zahraničia, keďže tu bol aj prezident Európskej asociácie pre športový manažment, pán Vasil Girginov z Univerzity Brunel v Londýne. A takisto, že nás prišli podporiť autority zo Slovenska ako poslanci, ale najmä štátny tajomník ministerstva školstva. To nám dodáva takú energiu a takú silu, že robíme niečo, čo je zmysluplné. Taktiež boli tu účastníci viacerých športových zväzov, čo ma nesmierne tešilo, pretože táto konferencia bola primárne akademická, ale trošku takéto zmiešanie tých účastníkov dodalo tomu takú istú zaujímavosť aj pre tých zahraničných hostí. Ja som teda veľmi rád, že tí, ktorí tu prišli, pochopili myšlienku tejto konferencie a máme motiváciu na tej konferencii stavať a skutočne ďalšie ročníky, teda minimálne budúci rok ten druhý a potom pracovať na tom, aby sme stále sa nejakým spôsobom zlepšovali a upevnili ste svoje miesto v tomto kalendári týchto konferencií. Čo sa týka konferencie, hodnotíme veľmi pozitívne, nakoľko témy dlhodobej udržateľnosti sú naozaj dlhodobo aktuálne. A tak ako aj veľakrát zaznelo na konferencii, dlhodobá udržateľnosť rovná sa dlhodobo udržateľné procesy a tých tém a oblastí, ktoré konferencia otvorí, je naozaj veľa. Mne veľmi imponovalo to, že ten uhol pohľadu, ktorý máme na Slovensku a hlavne teda môžem povedať v slovenskom futbale, ale myslím, že aj kolegovia z iných športov ten pohľad majú veľmi podobný, sa takmer identicky zhodujú s tým pohľadom, ktorý tu prezentovali kolegovia zo zahraničia a tá politika v športe a dlhodobej udržateľnosti športu v rámci pohľadu Európskej únie alebo európskych štruktúr versus tých štruktúr mestských, ktoré tu tiež zazneli v jednej prezentácii, až po ten uhol pohľadu Národného športového zväzu, potenciálne nejakého mesta lokálneho, sú takmer identické. Čiže trendy vieme, máme veľa roboty a ja pevne verím, že o rok tie mnohé témy otvoríme ešte konkrétnejšie.